Mňam, tak s týmto segedinom uspieš doma určite aj ty. Začneme cibulou, ktorú si nakrájame na kocky. Už plačem z toho, aký bude ten segedin vynikajúci. Teraz prichádzajú na rad udeniny. Moja obľúbená klobaska a slaninka. Neviem, či vieš, ale najlepšie je, keď si nakrájaš tú klobásku takto najskôr na platky, že si odsvakneš ten koniec a takto pekne. A máš krásne kocky. Možno sa pýtaš, že prečo také veľké kusy, ale práve to bude na tom segedini vynikajúce, že vlastne tam možno bude viacej tej údeniny ako tej kapusty. Bude to... Tak, hrnec, trošku oleja, dáš si vypiec slaninu, klobásu. Predtým, ako použijem teda celé to zelí, tak si trošku zoberiem na smažené, ktoré bude ako keby ozdoba. Ono musí byť úplne vyšťavené z tej šťavy, takže si ho takto vlastne zabalím do tej servitky a snažím sa ako keby čo najviac tej šťavy z toho dať dole, aby to bolo čo najviac suché. A teda pre mojich českých fanúšikov kapusta je zelí, zelí je kapusta. Hej, není to keľ. No, vyzerá to nádherne. Slaninka, klobáska už vyzerá, že bude usmažená. Tak, keď máš takéto krásne škvarečky, tak ja si trošku odober na finálny posyp. Takto si to dáš na servitku, aby ti ten prebytočný tuk stiakol. Osmažíš si cibulku a pokračujeme dál. No a pozri, keď sa tam dala tá cibulka, jak sa dole dáva tá škvarenina z tej slaniny a klobásky, to bude mňam. Milujem. Ja proste milujem jedlo. Môžete cítiť tú voňu, na tej slaninke bolo trošku už kmínu a úplne to... Keď máš krásny základ urobený, dáš si kmín, drcený a cukor. Ten cukor si tam necháš pekne skaramelizovať a až potom ide zelí. Pozri na tú farbu. To je nádhera. Teraz prichádza kyselá kapusta, alebo teda to zelí. Voda ze zelí, na zdravie. Trošku vody. Tak a necháš to pekne dusiť. Zelí je hotové a ja teda ho nemám rád úplne také na kašu, takže úplne taká na skús, je trošku nasadle, potom karamely z toho cukru, kyselkavé, klobáska. Mňam, budeš ho milovať. Vidíš tú krásnu farbu, vôbec tam nie je ani špetka červenej papriky. Je to vďaka tej klobáske a tomu karamelu. Krásne tam má byť vidno aj ten špek, aj tá klobáska, nie že tam bude viacej zelí. Teraz ideme na omáčku, ja robím dekomponovaný segedín, takže zvlášť kapustu, zvlášť omáčku. Na omáčku potrebuješ iba pár surovín, ale je veľmi rýchla a jednoduchá. Dáš si roztopiť masť. Samozrejme, že to môžeš robiť aj na oleji, ale tá masť má proste tú chuť, takže ja to radšej robím na masti. Takže po česky sádlo. Keď máš masť skoro roztopenú, ide tam údená paprika červená. Tá údená má ešte lepšiu chuť, takú výraznú. Ako všetci vieme, a ten, kto nevie, tak fakt len chvíľočku, aby sa ti tá paprika nespálila, inak bude horká. Takže iba ju tak tam zamiešaš a ja už cítim tú vôňu, takže rýchlo teraz zalejem šťavou zo zelí. Keby ste cítili tú vôňu. Vývar. Tak. A teraz do vývaru dáš koreniny. Mám bobkový list a korenie. Trošku cukru. A samozrejme soľ. Omáčku necháš zvariť na takú hustejšiu konzistenciu a nakoniec ju zahustíš vlastne smotanou, ale teda, aby bola taká výrazná. Ja vždy tú omáčku ochutnávam, aby som vedel, či tam mám dať ešte tú šťavu z toho zelí, aby to bolo kyselkavejšie.
alebo soľ. Musí byť fakt taká výrazná, aby ti pekne ochutila ten segedín. Tá paprika úplne krásne rozvoniava, ja to milujem. Je to podľa chuti, podľa vašej chuti. Niekto má rád kyselšie, niekto sladšie, niekto slanšie. Takže ja som tam postupne proste dával raz cukor, raz soľ, raz vývar, raz tú vodu z tej zeli, z toho zeli. A vlastne treba to dochucovať podľa vašej chuti. Teraz sa to úplne varí, takže necháme to na takom miernom strednom ohni úplne zovrieť a necháme to vlastne prebublať, aby sa vyparila tá voda a zostane vám krásna omáčka, ktorú potom vlastne len dochutíme tou s kyslou smotanou a sladkou smotanou. Príloha budú tvarohové ňoky, nebudú to klasické knedličky. Je to trošku iné, ale je to veľmi chutné a ten tvaroh, tým, že je taký kyselkavý, tak sa to podľa mňa veľmi pekne hodí k tomu segedínu. A základ tvorí toastový chleba, z ktorého si vlastne odkrajaš tie konce, lebo to teda tam nechceme. Nie je to ani pekné a ani chutné. Môžeš použiť na niečo iné alebo zjesť. Tak, nakrájaš si pekné kocky. Hop, pridáš tvaroh, jemný z vaničky, jedno žltko. Hop. Trošku soli, trošku strohanky a pekne si najemno nakrájaš petržlenovú vňať. A teraz to len pekne zmiešaš, sleduj si kľudne tú konzistenciu, ja tam ešte pridám trošku tej strohanky. Medzičasom som si samozrejme dal variť slanú vodu. Ochutnáš. Tá petržalka tam dobehá. Ešte trošku soli. Je to takáto hustejšia, kompaktná hmota, niečo fakt jak knedlík. Z tejto porcie vlastne máš tam polovicu tvarohu a 4 toastiaky ti vyjde okolo 6 takých ňokov. Ňoky budeš tvarovať 2 rovnakými lyžičkami. Keď nevieš, že sú rovnaké tu, tak sa pozri tu by mali byť rovnaké. Naše babky vždy mali rovnaké sady. To zoberej, keď dostali ešte ako svadobný dar v 98. Takže 2 rovnaké lyžičky, potrebuješ vodu, aby si mal vždy mokré tie lyžičky. Takže obe si namočíš. Zobereš si hmotu a takto sa snažíš vytvoriť ten ňok, kedy tie lyžičky pekne k sebe zaťahuješ. Takže pozri, jak to držím. A takto sa ti tam pekne vytvorí tá hrana. No, ako by ich jedna mater mala. Keď sa ti varí vodička, tak do nej dáš variť tie ňoky. Pozri, akú to má krásnu pevnú konzistenciu, viem to držať v rukách, takže snaž sa tak. Hodíš, šup. No a varíš to tak 3, 4, 5 minutiek, tam vlastne je len surové to žltko. Takže nech sa to trošku prevarí a uvidíš, že oni budú také pekné, vláčne. Budeš mi za ne ďakovať. Omáčka tiež vyzerá, že by mohla byť, poď sa na to pozrieť. Je minimálne o polovicu zredukovaná, vidíš? Už je taká proste hustejšia. Ešte ju necháme chvíľočku zvariť, precedíme, aby sme tam nemali to korenie, bobkový list. No a dáme tie smotany. A hotovo. Ňoky vyzerajú, že sú hotové. Krásne, vláčne. Jak je tam krásne tá petržalka, pozri, to bude mňamka. Tak pozri sa na tú omáčku. Krásna, hustá konzistencia. Vyberieš si z toho to korenie a ten bobkáč. Nádhera. Nádhera. Trošku sladkej smotany. Trošku kyslej smotany. No a pozri na tú krásnu farbu. A nakoniec to necháš trošku ešte prevariť. Krása! No, ešte ti poviem taký hack. Ak by si chcela, aby tá omáčka bola taká nafúfňaná, taká proste objemná,
tak ju na konci môžeš prejsť tyčovým mixerom a ona nabere také krásne bublinky. Tak. Ako mäsko som si pripravil búček, ktorý je taký veľmi dobrý na minútky. Ako môžeš vidieť, ja som ho vytiahol inak teraz z mrazáku. Dal som ho tam preto, aby trošku stuhlo, tým, že ten búček je taký tučný, by sa strašne ťažko krájal, keby bol rozmrazený. A takto tým, že je zamrazený, tak je trošku taký pevnejší. Vidíš, pekne drží, takže sa ti krajšie bude krájať. Takže to je taký hack, keby si chcel ho využiť v kuchyni. Kožičku dáme preč, tu nepapáme. Ale pozor, ten spodný tuk si tam nejaký nechaj, lebo to je tá dobrodka. Vidíš, aj ide ti to krásne tým, že je to trošku také zamrznuté. Búček som si takto pekne rozdelil na 3 časti a vlastne teraz si z neho pekne urobíš také tenké, ako keby čipsiky, by som povedal. Takto si to nakrájaš. Pekne si to nakorejníme, opečieme z prudka. Nebudeš ľutovať. Ten mrazák ti pomohol v tom, že to vieš urobiť aj takto, proste tenko. Kdežto keby je to mäso úplne teplé alebo z chladničky, tak ho sa ti proste, vidíš, ono sa proste tak ťažšie potom krája tým, že je vlastne dosť tučné. Ale výhodou toho bučku je, že, a to ti potvrdí nejeden Aziat, že sa dá použiť aj na minútkovú prípravu, čo my vlastne chceme. Máš nakrájané na takéto krásne plátky a už si ho tam dáme iba sol, cukor, kmín a z prúdka ho opečieš. Ten cukor je výborný v tom, že on ti tam krásne skaramelizuje na tom búčku a bude to potom také pekne kšupavé, bude to mať peknú farbu, takú zlatistú. Pánev dostatočne horúca, dáš tam trošku oleja. Fakt musí byť úplne že horúca. Skúsime. Toto je ten zvuk. To chceš počuť, keď tam vložíš ten búček. Ak počuješ, jak ti mama do toho keca, tak to není správne rozpálená pánev. Vidíš tú krásnu barvu? Ten cukor sa nám tam krásne skaramelizoval. Jemine, domine, už to nám húbe. Pripravíš olej na smažení, kde vlastne zohrieš olej, najlepšie na nejakých 160 a 180 stupňov a tam si len vysmažíme to usušené zelí. Keď máš olej pekne rozohriatý, tak si tam dáš smažiť to vysušené zelí. Ono tak trošku drží spolu, takže potom sa nelakaj. A áno, a trošku to tými nožničkami sa snaž oddeliť od seba to zelí, nech to není jedna veľká guča. Zelí je krásne do kšupava usmažené. Počúvaj. To je ono. Krásny kšupavý element, ktorý zaujme. Segedin hotový. Dobrú chuť.